predpokladá a spomínajú vzdelanie rodičov a podštandardné bytové a hygienické podmienky. Že toto sú veci, ktoré nemôžu zisťovať. Ako to je? Pani Dienovská, mi sa páči. Takže ja by som ho doplnila. Ten dotazník vychádza z tých podkladov, ktoré ten triedny učiteľ práve k tomu dňu, keď ho vyplňa, má. To znamená, nemá ísť za žiakom, nemá ísť do triedy a spýtať sa, pretože dnes už máme začlenené deti aj z dôvodu sociálneho znevýhodnenia a pokiaľ takéto dieťa začlenené v triede je, tak napríklad aj vzdelanie, aj tie sociálne podmienky sú jednou z tých podmienok tohto začlenenia a nakoľko triedny učiteľ je zodpovedný za toto začlenenie, tak má o tom informáciu. To znamená, že toto vychádzalo naozaj z toho reálneho, ak je dieťa začlenené z tohto dôvodu, túto informáciu triedny učiteľ má. Ak nie je začlenené, tak samozrejme ju mať nemôže, ale to bolo všetko v tom dotazníku vysvetlené. Čiže naozaj nikto nežiadal po učiteľoch ísť ďalej a zisťovať niečo v úvodzovkách dopredu. Proste ideme k tomu reálnemu stavu, ktorý je práve v tom čase v tej triede s tými žiakmi. Ďakujem. Priestor, nech sa páči, Slovenská televízia. Monika Husáková, Slovenská televízia. Ja by som sa ešte chcela spýtať, niektorí tí učitelia spochybňujú ten prieskum aj z toho dôvodu, že teda situácia bola taká, že popri všetkých tých papierov, ktoré musia vyplňať a byrokracii, ktorú majú, tak dostali na stôl niekoľkostránový dotazník, kde vlastne už len tie pokyny boli tiež na niekoľko strán. A že mnohí teda, najmä takí, ktorí to vnímali ako nariadenie zo strany riaditeľa, že to teda musia splniť, takže v niektorých prípadoch tam jednoducho vypisovali nuly alebo tie dotazníky, nevenovali sa tomu možno tak, ako bolo treba. Dalo by sa teda povedať, že by tam bola nejaká naštrbená dôveryhodnosť takéhoto prieskumu práve z dôvodu toho, že niektorí tí učitelia to takto plňali. Žiadne také problémy nepredpokladáme. Než poviem, ešte chcem povedať, že my evidujeme presne, každý ten učiteľ, triedny a riaditeľ dostal kontakt na nás. My evidujeme presne všetky telefóny, všetky dotazy, ktoré sa obracajú priamo na nás a budeme mať presné číslo. Ja som presvedčený o tom, že to bude zlomok tých 2000 škôl, na ktoré teda sa tejto depistážnej akcie zúčastňujú. Je metóda dotazníková automaticky ráta s tým, že tam nikdy sa nezískajú 100% výsledky, ale štatistickými postupmi sa dá z toho potom postaviť celoslovenská analýza. Takže žiadne problémy, ak niekto niečo nevyplní alebo nevie z toho hľadiska výskumu a z hľadiska naplnenia projektu nebudú. A ja chcem ešte trošku to, čo povedala doktorka Smíková o tom praktickom využití. Niektoré okresy už roky po tej druhej vlastne po tom depistážnom prieskume, oni si už same okresy si robia každoročné alebo možno dlhoročných intervaloch svoje analýzy pre okres, pretože vedia plánovať dopredu. Je to potom pre školský úrad, sú to užitočné informácie, ktoré skvalitňujú aj to riadenie, aj možná čerpanie financií. Jeden príklad za všetky. V Banskobystrickom kraji je x detí, ktorých to je z tých predchádzajúcich ročníkov, ktorých učitelia hlásili ako, že sú problémy. Skúste aj si tipnúť, že koľko je tých detí v Košickom kraji. 3-krát toľko. A to už je zase informácia pre celoslovenské plánovanie. Ja nemôžem, tak sa to doteraz deje, ale ak by sme mali efektívne plánovať, že kam idú peniaze už len do tých poradenských zariadení, tak na deti s poruchami správania, kluby, ktoré sa robia, letné tábory a tak ďalej, by sa malo dať 3-krát toľko peňazí, ako do Banskej Bystrice napríklad. To je taká malá ilustrácia, že
to nie len výskum pre výskum, ale z toho sa odvodí kopec ďalších užitočných a praktických informácií, ktoré budú skvalitňovať aj to riadenie školstva, aj to financovanie. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? V prípade, že nie, ďakujem vám veľmi pekne za účasť, aj za to, že ste si našli čas. Ďakujem aj organizátorom a v prípade záujmu sú vám účastníci prístupní k individuálnym rozhovorom. Ďakujem pekný deň.